Jo, takže ľudia, čaute, vítajte u mojho ďalšieho videa z Minecraft Survivalu a v dnešnom videu by som si chcel vytuniť môj dom, postaviť farmu a urobiť ohradu pre zvieratá. Takže môžeme ísť na to. Prvé si musíme pripraviť pozemok na farmu, lebo mám tu celkom málo miesta a kde miesto ani veľmi nebolo. Takže takto vyzerá asi nejako výsledok. Ja si myslím, že celkom v pohode. A teraz idem naťažiť potrebné suroviny na farmu. A chcem sa vám strašne poďakovať za všetky lajky, followy a komentáre, ktoré ste mi dali. Veľmi ma to podporuje a dávate mi chuť tvoriť ďalšie videá. A chcem ešte takto povedať, že toto video dabujem, lebo samozrejme, že Paťko, keď nahrával video, tak mal vypnutý mikrofón na počítači, čiže ak sa vám bude zdať niekedy nejaký preklep hlasový, no tak sa nečudujte. Toto máme vsúku pre jedného človeka. Fúha, ale ten dom vyzerá celkom dosť zle. No, môžeme začať stavať konštrukciu záhrady. Už konštrukciu sme dokončili, teraz tu dáme hlinu. A nastal problém. Nemám vedro, na ktoré mi treba železo. A železo ja nemám a nechce sa mi ho vyšťažiť. Čiže pôjdem zajtra ráno zabiť Iron Golema do dediny a z neho získam, dúfam, že z neho získam minimálne 3 Iron tehličky, aby som mal na vedro. No, už som tuto pred dedinou a teraz vyskúšame moju taktiku zabíjania Iron Golema. No, asi nejako takto vyzerá môj úkryt pred Iron Golemom. Hitnem Iron Golema a utekám cez dieru a tam sa zablokujem hlinou a cez tie diery budem hitovať. No uvidíme, či to bude fungovať. Zastávame sa, beriem do ruky meč. A yes, funguje to. Nedal mi žiadny hit. Pohodka. No takže zabil som ho. Získal som z neho 4 Iron ingoty. To je celkom v pohode, to nám stačí akurát na vedro. Teraz už som išiel domov a som si uvedomil, že budem zbierať mrkvy, lebo budem donášať prasatá do mojej ohrady, ktorá ešte ani nie je na svete. Ale som rád, že som si mohol vypožičať takto mrkvu. Troška nelegálne. No takže už som doma a tuto potrebujeme vylieť vodu, čiže idem si vykraftiť vedro. Takto sa to kraftí, takto. Dobre. Máme to takto krásne zarovnanú vodu. Teraz si urobíme peknú pôdu na pestovanie. Zasadíme si semiačka pšenice. A voilà, záhrada je urobená. Teraz sa môžeme ísť vrhnúť na výrobu plotu pre zvieratá. Vlastne ohrady pre zvieratá, ktorých si urobím takto asi tak 12. A ešte predtým si musím urobiť terén. Asi nejako takto. A ešte som zabudol na vrátka, aby som tam nemusel preskakovať.
No, takto krásne máme urobenú ohradu. Ešte si tu dáme plot. A asi tak, ideme po prasce. No tu vidíme prvú obeť, ktorú ešte nebudem práve brať, lebo zbytočne by som s ňou išiel ešte tam a naspäť. Čiže... A tam trošku na mňa vykúkla obeť číslo 2, po ktorú si idem. No poď sem. No, daj si marchev a ideme. Poď, čuník. No, ideme. A tu je tvoj druhý kamarát Čuník. Ale vlastne počkaj, keď aj jemu dám mrkvu, tak sa spária, to znamená, že budú mať aj malé, čo veľmi nechcem, lebo malé sú hlúpe a spadnú do každej diery. Čiže budem musieť ich takto viesť na mrkve. Bude to trošku zdĺhavejšie, no ale nevadí. Blížime sa na cieľovú rovinku, do cieľa. No a teraz sa dostať do ohrady. No poď. Nie. No, odznova. Tu, obidve. A späť. Jedna. Druhá. Zavrieme vratka. Urobíme hop hop a zdrhneme. A misia zvieratá je splnená. Ja si myslím, že celkom v pohode. Ale čo nie je v pohode, je náš dom, ktorý ideme práve teraz trošku vytuningovať a začneme strechou. Tak to si prvé musíme vykopať kamene. A teraz si tu dáme druhú vrstvu schodov, aby to vyzeralo tak hrubšie a zároveň lepšie, lenže tam som nechal jeden kamenný blok, čiže mi to nevyšlo. No a asi nejak takto vyzerá to rozšírenie tej strechy. A teraz za to dozadu dáme kamenné bloky, aby to vyzeralo samozrejme, že dobre.
takže ľudia, ja si myslím, že v dnešnom videu sme urobili veľké pokroky. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, subscribe a čus!